roky na sexy nových chode po karate a túto kategóriu vyhráva. Číslo 1, Klaudia Vila! Obrovský plesk! Toto je odovzdávanie Miss Bepo Karatoning 2014. Najsexy nohy v pančuchách! A tá poslečna získava poukaz na nákup v hodnote 200 eur. Ideme ďalej, ďalej, ja tu tam máš kategóriu. Ja tam vidím Miss Auto a žena Karatoning 2014. Peťa, ty nám prezradíš meno víťazky. Miss Auto a žena je číslo Petikou Melcerová. Obrovský potlesk pre Peťku. Potlesk Piešťany, ale obrovský! To je tá kočka, čo sa dnes večer úplne, že najviac zo všetkých najedla. Gratulujeme! A závidíme každý jeden kilogram. Áno. Ne, ja si viacere závidia, ideme na ďalšiu kategóriu. Touto kategóriou je Miss Feminity SK, Karatoning 2014. Tretie miesto celkovo získava finalistka s číslom... Venie! Iba Lera vie, kto to bude. Číslo... Venie! Ani 7 nie. 6, Katka Francúzová! A korunovácia prebieha na stage. Toto je tretie miesto, alebo ak chcete, druhá vicemis Karatoning za rok 2014. To je tá, čo sa dnes večer zabudla najesť. Najväčšia fešná. Dobre, takže je to číslo 3 Jana Hrmová. Obrovský potlesk. Čo vicemis Karatoning Party 2014 sa stala finalistka s číslom 3, Jana Hrmová. Niekdajšia farmárka vie aj kozy podariť, aj kravy opatriť, takže je to